Príjemný dobrý deň alebo podvečer, dámy a páni. Vítam vás na našom stretnutí, ktoré sa bude celé venovať zdravému životnému štýlu, ale o tom samozrejme bude náplň celého nášho stretnutia. Túto akciu organizuje Rotary Klub Trenčín. Koho by zaujímalo a nepozná ešte, čo je cieľom Rotary, ako funguje Rotary, tak sme si dovolili aj niekoľko informácií tu na tom roll-upe. Akcia je organizovaná v spolupráci s, aby som si to presne pozrel, Horax Longevity Group. Je to pre mňa nové slovo, takže Rotary Klub Trenčín v spolupráci s Horax Longevity Group si dovolil pozvať pani profesorku Horákovú, aby nám priblížila, ako treba zdravo žiť a dožiť sa takého krásneho, vysokého veku. Takže príjemne sa usaďte, ak budú nejaké otázočky v priebehu alebo na konci, tak určite neváhajte a položte. No a teraz už len odovzdám slovo pani profesorke Horákovej, takže ako žiť zdravo s pani profesorkou Katarínou Horákovou. Nech sa páči. Ďakujem za pozvanie, veľmi rada som sem prišla. Pána Miroslava Sagana poznám už roky a prvé, neviem, či sa pamätáte, prvé bolo, že mi napísal, že aký je rozdiel medzi octom, kyselinou octovou a jablčným octom. Dobre sa pamätám, čo? No a ja som mu odpovedala, strašne sa mi tá otázka páčila a odvtedy sme priebežne sa sledovali a teraz už roky sme sa nevideli, ale ďakujem za pozvanie, veľmi rada som sem prišla. Chodievam do Trenčanských Teplíc 10-krát ročne a tam organizuje liečebné hľadovanie doktor Valúch s manželkou. A tam chodia ľudia, už je to asi posledná stanica, kde nádej, že sa môžu vyzdravieť, pretože sú to ťažké diagnózy. Obdivujem ich oboch, že sa na to dajú, lebo je to veľmi zodpovedné, ale majú vynikajúce výsledky. A ja som rada, že trošku môžem k tomu prispieť v tej druhej časti, tá regenerácia, pretože nielen hľadovanie je dôležité, ale potom vrátiť sa naspäť a začať sa normálne stravovať. A tá regeneračná dieta je rovnako dlhá ako to hľadovanie a je veľmi dôležité. Takže mojím cieľom je ukázať vám, že kde robíme chyby, kde máme v rukách svoje zdravie, a ako to môžeme napraviť. A aj v domácom prostredí dá sa robiť liečebné hľadovanie, ale nie také, ako samozrejme v Trenčanských Tepliciach. Takže pozývam vás teraz do sveta buniek, lebo až na úrovni buniek a molekúl musím vysvetliť, čo sa v našom tele deje. Takže vidíte, tam sulforafán je ako hlavný aktér, ale k nemu sa dostanem až o mnoho neskôr, kde ukážeme, že teda máme nádej a máme prírodnú látku, ktorá nám v tomto našom snažení veľmi môže pomôcť. Veľmi dôležitý je prevencia. A žiaľ, na prevenciu keď sa myslí, tak sa myslí preventívna prehliadka, ale nemyslí sa prerod človeka, pretože tú prevenciu musíme robiť vtedy, keď sme ešte zdraví. A žiť tak, aby sme teda ostali zdraví. Tak ide vlastne v tomto smere nám veľmi pomôže sulforafán a spája vlastne silu prírody, lebo to je dar prírody. Áno, čo sme dostali túto látku a modernej vedy, lebo v priebehu tých rokov, ja som sa so sulforafánom stretla pred 60 rokmi, keď som robila výskum izotiokianátov. A vlastne tak nám ten sulforafán sa stále
za mnou chodil a prebudzal ma, takže najprv sme robili výskumy, no a potom som už teda bola v dôchodku, potom ma objavili Američania, prišli na návštevu a veľa vecí som dala ako tipy, že teda akým spôsobom by mali robiť, ale o tom nechcem hovoriť, to sú články, to si potom môžete prečítať. Takže poďme sa teraz pozrieť, ako máme žiť. Takže prosím si ďalší obrázok. No, hneď úvodom chcem povedať, že vo vlastných rukách máme, ako sa cítime, koľko máme energie. Nie je to geneticky dané, zdôrazňujem. Pretože geneticky je zdaných 20 až 30%. Všetko ostatné je v našich rukách. A závisí to samozrejme od životného štýlu. Ten obrázok, ktorý tam premietam, to je môj mladší vnuk, lebo starší je tu, ale to je ten môj mladší vnuk. A to nie je zostrih ani AI vyrobený obrázok, je to skutočný záber, ktorý urobil jeho otec, keď boli pri mori a on má toľko energie a má ich dodnes. Takže samozrejme, že závisí to od spôsobu života. No a od čoho to závisí? Od životného štýlu. Pýtate sa, no čo patrí, toľko sa o tom hovorí, čo patrí do toho životného štýlu? No celý komplex vecí a síce je to, nemôžem to naraz povedať, musím to v poradí, ale všetko je rovnako dôležité. Čiže je to zdravá výživa, pravidelný šport, pohyb, áno, život je pohyb. Keď prestanete sa hýbať, končí aj život. Dostatok spánku, srdečný smiech. Robil sa výskum veľký epidemiologický, kde sa zúčastnilo vyše 200 000 ľudí a zisťovali, že tí, ktorí sa vedeli srdečne zasmiať, takže im až slzy tiekli, ale od radosti, nie od žiaru, že sa prežili o 8 rokov dlhšie ako tí, ktorí boli pesimisti a negatívne nastavení na celý svet. Samozrejme, dobré priateľské vzťahy, medziľudské vzťahy, partnerské vzťahy na pracoviskách. No a samozrejme, nie na poslednom mieste, veľmi dôležité, rovnako dôležité je detoxikácia organizmu. Pretože tam môžeme veľmi veľa napraviť to, čo sme urobili zle. Ďalší obrázok si prosím. Jedno je veľmi spravodlivé na tomto svete, snáď najspravodlivejšie, bez ohľadu na vek, bez ohľadu na to, či mám peniaze, nemám peniaze, či akého pôvodu som, proste všetci starneme. A závisí zase od nás, že ako rýchlo budeme starnúť, to môžeme ovplyvniť, a aký kvalitný život budeme viesť počas toho starnutia. Život bez bolesti a bez nejakých nepríjemných pocitov. Takže poďme ďalej. Musíme na to myslieť už stále. Od mladá, už aj tento môj pravnuk, ktorý tu pobehuje, musí na to myslieť, že raz zostarne a že telo sa bude pýtať, čo si robil, keď si mal tých 12, 15, 20 rokov a vyššie. Do 20-ky väčšinou rodičia sú zodpovední, pretože tí ovplyvňujú to, aká kuchyňa je, a tá kuchyňa je niekedy veľmi nezdravá. A až ma to k tomu priviedlo, že vyjde najbližšie kniha Čo jesť, čo nejesť, pretože ľudia nevedia, čo je dobré a čo je zlé, čo môže kuchárka alebo kuchár v kuchyni pokaziť, vytvoriť toxické látky, kancerogénne látky, pretože na Slovensku je nesmierne veľa rakoviny, čo je nenormálne, a v rakovine hrubého čreva sme na špici, z tých krajín.
Takže je to veľmi vážne. Ďalší obrázok si prosím. No a zisťovalo sa, že čo je vlastne primárnou príčinou, lebo vy keď idete k lekárovi, tak lekár už rieši sekundárne následky, ale nerieši primárne príčiny. A tie primárne príčiny, ak sa neodstránia, tak áno, budete do smrti užívať nejaké tabletky, ktoré vám ako tak pomôžu, ale vás nevyliečia. Takže zistilo sa, že dve veľmi vážne veci, a to je radikály a zápal. To sú primárne príčiny všetkých našich chorôb. A tak vás chcem troška do toho, čo sú to radikály, čo je to oxidačný stres, toto vám chcem ukázať, lebo tam my môžeme už do toho zasiahnuť. Takže ľudské telo pozostáva asi zo 60 miliard buniek a 100-krát viac ešte máme svojich spoluobyvateľov a to sú mikroorganizmy, ktoré s nami žijú v symbióze, ak ich dobre krmíme a ak ich nedávame im to, čo treba, tak prevládnu patogénne, hnilobné baktérie a iné parazity a tým pádom potom to má ďaleko siahle následky. Posledných 90-100 rokov vieme o tom a najmä v ostatnom čase radikály nesmierne stúpli a citliví sú predovšetkým starší ľudia. A čo vlastne tie radikály robia? Vpravo máte obrázok, ktorý nám ukazuje, toto je bunka ohraničená membránou. Vnútri je jadro, tiež ohraničené membránou a tento pletenec, to je vlastne molekula DNA, kde je uložená genetická informácia. A vonku, veľmi zjednodušený obrázok bunky, máme ešte veľmi dôležitého aktéra a to sú mitochondrie. A to sú továrne na výrobu energie. V tých mitochondriách, keď čo zjeme, to sa tam spracuje, premení sa na suroviny, z ktorých potom telo syntetizuje si svalovinu, kosti, proste jednotlivé časti, hormóny, enzymy, áno. A pritom vzniká plno radikálov. Čiže aj vo vnútri tela produkujeme radikály. Ďalší záver. A predstavte si, že v priebehu tých 70 rokov života vytvorí sa v tele asi 17 tón radikálov. To je ročne, to sa dá vypočítať, tých 243 kg, čiže denne 3/4 kila radikálov sa tvorí v našom, každom našom tele. Ďalší záver. No a pýtame sa, že prečo vlastne nedosiahneme maximálnu dĺžku života. Koľko máme mi dané? 120 rokov, hej? Koľko Slovákov má 120 rokov? To je, na jednej ruke sa dá asi zrátať, hej? Čiže niekde je chyba. No a to chcem teraz, poďme sa pozrieť, kde robíme tú chybu. Zistilo sa totiž, že vlastne, ako som už spomínala, primárnou príčinou sú radikály, chorôb. Jedna z primárnych príčin. Takže ďalší záber si prosím. Pozrite sa, čo všetko, aké choroby sa vytvárajú. Áno? Ďalšie to stále klikať. Áno? Jednotlivé choroby, môžete si to čítať, nemusím to ja čítať, ale je to v podstate, vidíte, všetky degeneračné, civilizačné choroby sa tam objavujú. No a čo je príčinou? Oxidačný stres. A teraz vidíte, aký je rozdiel. Máme váhy a tá váha je vychýlená. Ťažko, tu je plno tých radikálov, voľných radikálov a málo tých, ktoré nám zlikvidujú tie radikály. To sú tzv. Antioxidanty.
Čiže a táto výchylka je vlastne, to je ten oxidačný stres. A tuto teraz od nás závisí, či si to vyrovnáme a či budeme bojovať proti tým radikálom. Ďalší záber. Vidíte, tuto, keď je to v rovnováhe, ako je to tu, to znamená, že máme v tele dostatok antioxidantov, ktoré tie radikály lapajú a likvidujú ich, znemožňujú ich. A čo sú to tie antioxidanty? Toto je znázornený obrázok radikálu, ktorý má škaredo sa na nás díva a všimnite si, tu je jeden elektrón mu chýba. Vnútri sú neutróny a okolo tej dráhy krúžia elektróny. A jemu chýba elektrón a preto je radikál. A on teraz sa snaží od niekoho získať ten elektrón. Tak ak máme dostatok antioxidantov, ktorý je bohatý na elektróny a krásne môže darovať a nič sa mu nestane, tak doplní sa ten elektrón tuto a tým pádom zhasne, už nie je radikál. A tým pádom vlastne udržíme si zdravie. Takže ďalší obrázok, prosím. Predstavte si to, sedíte pri táboráku, alebo máte krb doma a páli oheň, sa tam príjemne horí, praská, iskry lietajú hore-dole a padajú samozrejme aj na koberec. A čo sa stane, alebo na trávnik, čo sa stane, keď padne iskra? Prepáli, áno. Keď vám padne na nohavice, tak vám spraví dieru do nohavic. No a to sa deje, že tieto iskry padajú na membránu bunky a urobia dieru v tej membráne a poškodia ju. A už je chorá, hej? Alebo dokonca poškodia molekulu DNA, že zmení genetickú informáciu. A už sa naštartuje trebárs rakovina, hej? Abnormálne delenie buniek. Takže, ale keď máme predtým nejakú ochranu, tak vtedy toľko iskier neprepadne a ideálne je, keď je to plné. Áno, keď je to úplne plné, takže iskry nemôžu padať. Takže my ale máme asi takúto stravu, že síce tam máme aj nejaké zábrany, ale väčšinou iskry padajú a pália naše bunky. Ďalší obrázok. A potom poznáme, vznikajú také starecké škvrny, volá sa to lipofuxín a tie vidíte u starších ľudí na rukách alebo na lícach, všelijaké tie hnedé flaky a pokožka sa mení, ale predstavte si, že to sa deje aj vo vnútri, to nie je len na pokožke. Hej, a tým pádom začíname byť chorí. Ďalší obrázok. Naše telo je zázračné dielo, ktoré na všetko stvoriteľ myslel. Keď sme teda osídlili túto planetu a myslel na všetko, a my sme vybavení takými látkami, to sú enzymy, ktoré sú schopné darovať tie elektróny. A volajú sa, to nemusíte vedieť, volajú sa ako enzymy kataláza, superoxidizmutáza, glutatión peroxidáza a tak ďalej. Ďalšie kliknutia si prosím. No a tie sú vo vnútri bunky, toto je obrázok membrána bunky. Predstavte si, že to je tuková dvojvrstva. Tuková dvojvrstva, do ktorej sú vnorené bielkovinové molekuly. Tuto je kanál, cez ktorý idú vo vode rozpustné tuky, lebo cez tukovú vrstvu neprejdú. Viete, celkom, keď sa vytvorí na polievke film, tak cez to neprejde. Hej? No a tieto enzymy sú vo vnútri bunky a toto sú mitochondrie. To sú tie elektrárne, my si postavíme
továreň, ktorá s 30 alebo 50 metrovým komínom a všetko pustíme von hore do stratosféry. Si myslíme, že sme vyriešili problém, ale sme práve začali len s problémom. Hej. No tak, ale naše telo má vybavenie na všetko. Ano? Stvoriteľ myslel na všetko. Ďalší obrázok. A tieto voľné radikály teraz bombardujú tukovú dvojvrstvu a robia diery. Hej? No a tým, že my môžeme určitým spôsobom chrániť sa, prosím si ďalší záber, a existuje aj výživový doplnok, volá sa to kryl olej a ten vlastne má túto štruktúru, že on doplňuje, keď sa nám aj stane také niečo, že tam diery vznikajú, tak toto zahojí, hej? Lebo má tú istú štruktúru. Tak ako deti, keď sa hrajú tie doplňovačky, takže tým len vlastne nahradia až poškodené a dajú tam dobrú, správnu hračku. Ďalšie veľmi. No a tu už vstupujeme my. Obrázok nám ukazuje, že existujú aj tzv. Vonkajšie, lebo to boli vnútorná naša ochrana. Tak sme sa narodili. A deti tých ochrany majú ešte dostatok a jak stárneme, tak tým sa to zhoršuje. Ale my môžeme dodať tie antioxidanty vo forme stravy. A obrázok vám ukazuje, že ak jeme dostatok ovocia, tuto máme čerešne, tak to už je výborné, áno. Ale samozrejme rôzne farby, pretože tam každá tá farba, každá tá látka má veľmi dôležitú úlohu a chráni nás. A tak vlastne tam v týchto potravinách máme vitamín A s veľkou skupinou karotenoidov, potom vitamín C, tam zase potrebujeme tie bioflavonoidy a vy si môžete urobiť taký experiment. Viete dobre, že keď necháte jablko, tak zhnedne, to vlastne zoxiduje, hej? Ale keď už tam nakvapkáme citrón alebo potreme citrónom, tak ostane nezhnedne, nezoxiduje. Áno? Takže to je to, čo robíme, že sa chránime pred tými radikálmi. E-vitamín zase potrebuje selen, pretože čo sa stane? Oni tieto vitamíny dodajú tie elektróny, ale raz sa vyčerpajú. A viete, koľkokrát lekár hovorí, že na čo toľko C vitamínu užívate, aj tak to vycikáte. Áno? Ale to je v podstate dobre, lebo tie zbytočné C vitamín, ktorý je už vyčerpaný, tak ten nech ide preč. Áno? Ale keď my jeme iné ešte komplexné, nie tabletky, vo forme tabletky, ale vo forme potravín, ovocia alebo zeleniny, tak tam to doplníme a ten regeneruje sa. Ďalší obraz. Tak to je zase len, aby som ešte raz sa uvedomili, že vlastne ten antioxidant je schopný darovať tie elektróny. Ďalší obraz. No a teraz, ako môžeme chrániť? Tým, že prijímame tie rôzne vitamíny v tých potravinách, áno, tak môžeme sa chrániť. A sú také vitamíny, ktoré sú v tuku rozpustné, tak tie chránia tú tukovú dvojvrstvu. Prosím si klikať teraz, to vidíte E-vitamín, ale nepokrie, nechráni celú membránu. Nestačí len E-vitamín. Ďalšie. Hej. Beta-karotén, luteín. Toto sú všetko tie, ktoré sú v tuku rozpustné a tú tukovú vrstvu nám bezpečne chránia. No a C-vitamín, ten je vo vode rozpustný, ten prejde cez ten kanál aj dovnútra bunky a tú bunku chráni. A ešte existujú jeden jediný, to je kyselina lipová, ktorá je aj v tuku rozpustná, aj vo vode rozpustná, čiže tu, keď užívame, tak v podstate chránime všetko. Áno? Že nemusíme tento komplex, môžeme na to tieto ostatné zabudnúť.
Ďalší obrázok. No a veľké štúdie sa robili, kde sa zisťovalo, že či vitamíny sú tie, ktoré chránia nás pred chorobami. A veľké sklamanie bolo medzi vedcami, lebo tam sa zúčastnilo vyše 250 000 ľudí a z rôznych kútov sveta. Bola to veľmi zvláštny projekt, viete si predstaviť asi, koľko to bolo roboty, aj tá spolupráca s tých vedcov, ale čo zistili, a to veľmi dôležitú vec, zistili, že vitamíny nás nechránia. Vieme napríklad, že keď rybári išli moreplavci a nemali C vitamín, takže na skorbut zomierali, vykrvácali, áno, ďasná im krvácali. Takže áno, sú určité ochorenia, kde to treba, ale nechráni nás pred všetkými ochoreniami. A tak americkí vedci na začiatku 21. storočia začali hľadať, že ktoré látky musia byť ešte v tých potravinách, nejaké iné látky, ktoré nás chránia. A tak zistili, že teda áno, ten oxidačný stres to je príčina chorôb, ale žiaľ, tie antioxidačné enzymy nestačia nás ochrániť a nestačia nás chrániť pred rôznymi chorobami. A zistili, a zostavili takúto pyramídu, ktorá ukazuje, na vrchole tej pyramídy je cesnak. A cesnak je ten, ktorý nás fantasticky chráni. A viete, že existuje aj porekadlo, že jeden strúčik cesnaku denne, áno, konzumovať. Takže je to opodstatnené. Nebudem teraz hovoriť, všetko nájdete v mojich knihách, ktoré teda píšem a aktualizujem, pretože syn vydáva moje knihy a chcel ich vydať, ja som nedovolila, lebo toľko nových vecí bolo, teda je, že som povedala, a ešte žijem, takže ešte musím zamakať, aby som doplnila tie najnovšie poznatky, a je ich hodne, tak takto postupne budú vychádzať, už vyšla kniha Ako mať zdravé srdce v každom veku. Teraz tento týždeň už teda je v tlači, ale už vyjde detoxikácia organizmu, to, čo je veľmi zaujímavé ako pre túto našu spoločnosť. A čo jesť, čo nejesť, ako som už spomínala, na ďalšie, a všetky ďalšie moje knihy, ktoré som v priebehu môjho života napísala. Všetky vyjdú v novom šate. No a čo je ale dôležité, že teda čím ideme vyššie, tým sú tie látky účinnejšie. A tu teraz vidíte kapusta, brokolica, karfiol, mrkva a cibula a paradajky a proste úhorky a tak ďalej. No a že pôvodne sa hľadali ako proti rakovine, ale potom sa zistilo, že vlastne oni chránia aj všetky ostatné civilizačné ochorenia. A nazvali tieto látky fytonutrienty. Pôvodne sa volali fytochemikálie, ale my ich teraz voláme už fytonutrienty, lebo tu sú látky, ktoré nemajú výživovú hodnotu, ale liečebnú hodnotu. A to je nesmierne dôležité, aby sme aj tieto látky užívali. Ďalší obrázok si prosím. No a kde sa nachádzajú? No nachádzajú sa v zelenine, v ovoci, v cereáliách, ale samozrejme v celozrných, nie v bielom pečive, v orechoch a sú schopné práve chrániť nás pred tým oxidačným stresom, ale aj pred zápalom. Majú aj protizápalové účinky. A tieto dva ochranné faktory sú veľmi dôležité. Ďalší deň. No a teraz vám chcem predstaviť aspoň niektoré, tie fytonutrienty. Názov im dal doktor Stefan de Felis v 89. roku minulého storočia a vlastne spojil dve slova. Nutrition, to je po anglicky živina,
a farmaceutika, teda liečivo. Čiže preto to konzumujeme, aby sme si syntetizovali bielkoviny alebo enzymy a tak ďalej, a stavebné látky nášho tela, ale aby nás chránili. No a najväčší záujem je o také, volajú sa genetické aktívne fytonutrienty, ktoré sú schopné gény, ktoré nám už nefungujú dobre, alebo slabo fungujú, že produkujeme už len 20%, namiesto 80 alebo 100%, tak namiesto začnú ich podporovať a začnú sa produkovať. No a medzi ne patrí kurkumín, to je z kurkumy, zlatej korenie, tomu hovoríme, má úžasné účinky. Potom genisteín zo soje, resveratrol červené víno, že to sa odporúča, že teda, ale nie hociaké červené víno, to musí byť určité druhy vína. No a kvercetín. To sú tie najznámejšie a veľmi aktívne a teraz sa veľmi veľa študujú a sledujú ich pozitívne účinky. Čiže keď budeme jesť také potraviny, ktoré obsahujú tieto látky, tak budeme ohromne sa chrániť pred chorobami. Kurkumín, a poďme ďalší obrázok, a tam už vidíme, že ako niektoré látky sú schopné nás chrániť. Zostavila som takú cestu, ako ako máme vybavené naše telo a ako môžeme sa chrániť, aby sme nedostali rakovinu. Ale aj detoxikovať sa na tej bunkovej úrovni. Takže poďme teraz, pozrite sa, tu máme, my čo konzumujeme, tak máme také látky, či už vo vode, alebo dýchame, alebo jeme v potravinách, ktoré majú tzv. Prokarcinogénny účinok. Oni nie sú ešte nie sú rakovinotvorné, ale v našom tele sa môžu premeniť na rakovinotvorné. A závisí to od toho, ktorý enzym ich naštartuje. Tak máme enzymy, vedci to nazvali, nemusíte sa obávať, enzymy fázy 2. To sú také enzymy, keď ich máme dosť, tak tieto prokarcinogénne látky jednoducho detoxikujú. Vylúčime ich von bez toho, že by sa nás poškodili a potrebujeme ich, aby týchto enzymov bolo čo najlepšie, najviac. A potom existujú enzymy fázy 1, ktoré by sme nechceli, aby fungovali, pretože tieto premenia ten prokarcinogén, ten primárny východzí látku, ktorá potom sa v tele premení, aktivuje sa a premení sa na rakovinotvorné. A tieto rakovinotvorné potom poškodia molekulu DNA a vznikne nám nádor. Hej. Závisí teraz od nás, či máme dostatok týchto a týchto nechceme. A pozrime sa na to, ktoré ďalšie kliknutie si, prosím. Pozrite sa, keď jete dostatok cesnaku, kapustovité a kurkumín, tak vlastne stimulujeme tento enzym, ktorý máme v tele a podporíme, aby ho začal poriadne fungovať a vylúčime von tie látky, bez toho, že by sa nás poškodili. Čiže tieto potrebujeme. Ale tieto nechceme. Tieto by mali byť blokované. Čo ich blokuje ďalšie? Zase pozrite sa, cesnak, kapustovité a čaj, po čajom sa myslí zelený čaj alebo čierny čaj. Originál čaj, áno, nie bylinkové čaj. No a ak toto máme v strave, tak sa nám nemôže vzniknúť rakovina. Hej?
Ďalší záber. No a potom sú také, ktoré priamo poškodia molekulu DNA. To sme videli, keď sme mali ten oxidačný stres, že priamo poškodí. No a poškodia molekulu DNA a zase toto ako blokuje, nestimuluje cesnak, čaj, resveratrol, zázvor. Čiže máme tu zázvorovníky, áno, vďaka tomu máme teraz, zázvor je ináč vynikajúci, takže fajn, dobre, všetci sme teraz trošku chránení. Na sekundu vás preruším, rozmýšľali sme, čo priniesť ako pochutinu a Maroško je špecialista na zázvorníky, lebo ja som navrhol, že pagáčiky nejakého šparkovia, to asi nebol dobrý nápad. Nie, toto bol vynikajúci nápad, áno. A ja sa pochutím po prednáške, lebo nechcela som hlasivky, aby sa mi nejak nezalepili trošku. No, takže výborne, zázvor je vynikajúci a ten by sme každý deň mali konzumovať. Ešte o ňom budem hovoriť. No, ďalšie teraz. Hovorili sme o zápale. Pozrite sa, zápal. Tuto sú enzymy, nemusíte si ich pamätať, ale to sú zápalové enzymy. O tom podrobne všetko hovorím v tej detoxikácii organizmu. A zápalové stimuly. Čiže a tie potom produkujú v organizme našom prostaglandiny a tieto podporujú abnormálne delenie buniek. A takto vzniká potom vlastne rakovina. Áno? Pretože abnormálne sa zvýši sa počet abnormálnych buniek a prejaví sa to rastom nádoru. Ďalší obrázok, sú to potom steroidné hormóny rôzne, rastové faktory, ktoré takisto môžu podporiť to delenie. A vidíte, zázvor, soja, lignany, cesnak, indultrikarbinol, to sú všetko látky, ktoré zabrzdia, nedovolia, aby podporovali toto delenie. Ďalšie, každý máme v sebe, no a sú priamo látky, ktoré tie enzymy zápalové blokujú. A to je silimarín, kurkumín a opäť zázvor, vidíte, to sa opakujú tieto aktivátory alebo inhibítory týchto procesov. No je známe, že každý máme v sebe určité bunky, ktoré môžu premeniť sa na rakovinové. Hej? To je tzv. Aktivovaný ras onkogén. A zase cesnak a monoterpeny a soja blokujú, čiže nedovolia, aby delenie vzniklo, alebo súčasne zabraňujú tomu metastázam, rozšíreniu nádorov. Ale koľko pacientov má metastázy teda rozšírené po celom tele. Ano, a to zase monoterpeny, soja, cesnak sú tie, ktoré stimulujú apoptózu. Čo je to apoptóza? Apoptóza je programovaná smrť. Bunka zrazu sa rozhodne, že zahynie. Áno, a na to sú zase látky. A teraz si predstavte nádor a postupne tie apoptózové útvary vznikajú. Okolité bunky sa nepoškodia a nádor sa krásne zmenšuje. No a posledné, teraz ešte si prosím záber, je, že existujú zase, že tie nádory, ktoré sa rozšíria do celého tela, tak potrebujú, aby sa prerástli a boli vyživované, lebo ten nádor už je tak veľký, že on nestačí už sám sa živiť, teda z toho okolitého prostredia, tak cievy prerastajú a zázvor a soja zabraňujú tomu, aby prerastli. Takže keď pacient načas, keď je ten nádor centimetrový, keď ešte nevrastie do tkaniva, nemetastazuje, načas ide na kontrolu, odstráni sa, tak môže vyzdravieť. Ale väčšina ľudí čaká na to, už keď je neskoro.
a ide neskoro na kontrolu. Niekedy môže sa stať, že nevie o tom, hej? Ale práve preto sú tie preventívne prehliadky také veľmi dôležité. No a teraz prosím si predstavte, že existujú látky, sulforafán, tak vidíte, on blokuje, on vlastne zabraňuje tomu, pretože všade tuto blokuje tieto cesty. Nedovolí, aby jednak sa premenili na karcinogény, vylúči sa von, detoxikuje a jednak zabráni tomu, aby sa aktivoval ten prokarcinogén na rakovinotvornú látku. A na druhej strane predstavte si ďalší, tu. Všetky tie cesty, ktoré vedú do Ríma, sa hovorí, áno, tak všetky cesty vedú ku vzniku nádoru a vidíte, že vlastne všetky prístupové cesty blokuje sulforafán. Takže je to nesmierne užitočná, nesmierne vzácna fytochemikália, ktorá nemôžem dosť zdôrazniť, že čo sme dostali do daru a treba ho využiť, jeho kapacitu. No ale chcem ukázať ešte ďalšie veci, takže poďme ďalej. No, spomínala som tieto niektoré fytonutrienty. Nemusíme mať skúšku z organickej chémie, len keď sa pozriete a pozriete si tieto štruktúry, tak vidíte, že čím ideme nižšie a nižšie, tak tým je tu viac a viac molekúl. Čiže tým je tá molekula väčšia a väčšia. A tým ťažšie a ťažšie sa dostane do bunky. Hej. No a v čom je teraz, trošku chcem upozorniť na ten sulforafán, v čom je jedinečný, že vlastne on je najúčinnejší aktivátor NRF2 génu. Ten NRF2 gén, predstavte si, každá bunka v našom tele má NRF2 gén. Už to hovorí za všetko, že ako je dôležitá tento gén. A preto tým, že má každá bunka a on je najúčinnejší zo všetkých doteraz známych fytonutrientov, ktorý aktivuje tento NRF2 gén, tak on má preto rôzne účinky, bo niektorí mi nechceli veriť, že on, a hneď vám ukážem, čo všetko vie robiť, áno. A na čo to má vlastne rastlinná bunka, na čo to má brokolica? Brokolica má najviac, preto sa hovorí o brokolici, ale samozrejme, že všetky kel, kapusta, karfio, všetko to má. No a ona, keď ju užijeme, tak sa v strebe až 80% ide do krvi. Po 20 minútach, to sú farmakokinetické štúdie robené, a ide rovno do krvi. Čiže kapsulu, keď užijete, za 20 minút už máte v krvi. A dôležité je, aby teda, tak, a ostáva 20 hodín a potom sa vylúči von močovými cestami. Tie ostatné, ktoré som tu spomínala, už vidíte, že to sú stopové množstva. Samozrejme, že dnes už technológia ide tak ďalej, že sa dá aj tieto veľké molekuly, sa robí tzv. Lipozomálna forma a tá je prípustná. A vy tu máte na blízku v Považskej Bystrici jednu fantastickú výrobňu lipozomálnych teda výživových doplnkov, Zdravý svet sa volajú, a oni majú v podstate skoro všetky produkty aj v lipozomálnej forme. A ja som začala s nimi spolupracovať vlastne kvôli tomu, že som chcela, aby vyrobili sulforafán v lipozomálnej forme, pretože mnohé deti a dospelí nevedia prehltnúť tú kapsulu. No lenže ten sulforafán na jednej strane je fantastický, ale na druhej strane je tvrdým orieškom. Je nestabilný, je náročný, takže museli doobjednať jednu súčiastku,
dobudovať časť budovy, aby mohli sulforafán vyrobiť. A dúfam, že sa im to podarí a čakáme na to. Hej? No a takže poďme ďalej. To je proste. No a teraz tuto, že kde sa vlastne skrýva? Tak v týchto rastlinných potravinách, a zistilo sa, americkí vedci zistili, že výhonky brokolice, ktoré si môžete sami pripraviť, že obsahujú až 100-krát viac toho sulforafanu, teda nie sulforafanu, ale glukorafaninu, a tým, že ho surový konzumujeme, tak môžeme ho využiť. A nachádza sa teda 100-krát viac ako v zrelých týchto potravinách. No a žiaľ, u nás všelijaké kličky sa predávajú, ale zatiaľ som nevidela, teda, že by sa predávali tieto kličky brokolicové, hoci v Spojených štátoch už roky sa predávajú a prvé štúdie klinické sa robili práve s týmito klíčkami, že človek musel, tí pacienti, na ktorých sledovali účinok sulforafanu, konzumovali nie kapsule, lebo neboli, ale konzumovali klíčky brokolice. A my si ich môžeme krásne vyrobiť doma pohodlí. No, ďalší obrázok. Si poviete, no dobre, tak budeme jesť brokolicu. Brokolica nebola u nás vôbec známa. Brokolica sa nepestovala u nás. U nás sa dostala po nežnej revolúcii. Ale sú krajiny, kde tú brokolicu konzumujú 3-4 krát týždenne, pravidelne. A tí ľudia v týchto oblastiach nemali rakovinu. Sú zdraví. Takže, a dokonca tá mikrobiota v tom čreve, prevládajú také mikroorganizmy, ktoré sú schopné ten sulforafán z neho vyrobiť. Hej. No a keď prišli tie americkí vedci a doniesli teda glukolafanín, tak som hovorila, ale my brokolicu nepoznáme, my ju nejeme. Ja som ju začala pestovať, lebo potom tam došli už aj sadeničky a úžasne rástli tá brokolica, takže spočiatku páčilo sa im tuto, v takej pieštitej pôde a že som to rozdávala niekomu, pretože to nebolo možné konzumovať. No ale žiaľ, teraz hovorím, už teda toto mi veľmi chýba a pamätám sa, že som aj odporúčala poľnohospodárom, pretože aby začali pestovať brokolicu, tak sa mi vysmiali. Hej. Hovorím, no a teraz samozrejme my dovážame brokolicu miesto toho, aby sme to tuto mohli použiť na našej pôde. No a čo je dôležité? Tie produkty, ktoré sa začali, tie výživové doplnky, ktoré sa začali predávať, tak tie neobsahovali len ten glukorafanín. Hneď ukážem za chvíľočku, kde ten je. A tým pádom ten účinok bol, ako ste videli, tá dostupnosť len 20%, nie 80%. No a keď, povedzme, doma varíte brokolicu, či už na pare, alebo teda polievku, alebo už nejakú prílohu pripravujete, tak to zohrejete. Aj keby to bolo len v pare, je to 45 stupňová teplota určite a pri tej sa ten enzym myrozináza poškodí, zlikviduje, stáva sa, denaturuje tomu hovoríme, stáva sa neaktívna. A dlho vedci sledovali, že čo ako by to mohli vyriešiť, že pripravíme brokolicu a môžeme, aj napriek tomu to môžeme konzumovať. No a tu vidíte semiačka horčičné, či už čierne alebo žlté, toto je moja krabička, v biopredajniach ju dostanete kúpiť. A ja som si aj kúpila koreničku, tak ako máte na čierne korenie, tak mám tieto brokolicové kličky
A keď servírujem, či už pre seba alebo pre rodinu brokolicu, tak vždy tam nadrtím, nameliem aj troška tých semiačok, ohorčice a dodám vlastne tú myrozinázu a tým vlastne sa stáva úžasne aktívna aj tá varená brokolica. No a samozrejme najviac je vo výživových doplnkoch a prvýkrát sulforafán na Slovensku začala vyrábať firma Karnomet, ktorá ma oslovila. Preto ma oslovovali ešte ďalšie 3 firmy, každým som odmietla, pretože neboli ochotní tú myrazinázu tam pridať. A my sme mali ešte s kolegom z Ústavu experimentálnej onkológie štúdie robené, kde sme vedeli, že teda tá myrozináza je veľmi dôležitá. No a oni boli teda prví na Slovensku, teraz už máte plno firiem, ktoré dodávajú, no ale už to nefunguje, už to sa vypálilo, ktoré dodávajú brokolicu, teda sulforafán. Keď budete kupovať, tak vždy sa pozrite, či je tam v tom produkte jednak, či je tam myrozináza, lebo tie, čo nemajú myrozinázu, tie sú o mnoho menej účinné a sú lacnejšie. A človek samozrejme siahne po lacnejšom, ale vždy treba hľadať háčik. Prečo? A ešte si treba všímať, koľko tam toho sulforafanu je. Lebo nie každá firma má rovnaké. No tak deklarované musí byť aj to množstvo. No a Zdravý svet, ten vyrába tiež sulforafán, zatiaľ, kým nemáme tú, som hovorila, tú lipozomálnu formu, ale pridali sme tam do toho ešte látky, o ktorých vieme, že ľuďom, ktorí majú rakovinu, že im chýba selén napríklad v pôde, nemáme dostatok selénu, vyčerpaná je pôda. Chýba im K2D3, aby zvápenatenie, vápnik sa nedostal do cievy a upchával cievy, zvápenatil cievne, teda chytil sa na cievach, ale aby išiel do kosti a do zubov, aby sme nemali pokazené zuby. Tak ďalší záber si prosím. No a preventívna dávka je 1 kapsula, 2 kapsuly je liečebná. Samozrejme, keď má niekto 80 kg vyššie, tak minimálne 3 kapsule musí užívať. A na Slovensku je toľko ľudí, ktorí toto užívajú dlhodobo. Máme štúdie, teda tým pádom máme dokázané, že môžeme užívať sulforafán bez toho, že by sme si poškodili. Práve naopak, dlhodobým užívaním mnoho poznatkov je, ktoré zistili tí pacienti a mnohým to zachránilo život. A poďme ďalej. No a teraz predstavte si, že aj toto zaujímalo vedcov, že na čo tá brokolica má ten sulforafán. No a máte tam na ľavej strane brokolicu, ktorá nie je poškodená. To je schematicky znázornené. To znamená, síce bola odrezaná, keď ju zbierali a dávali do balenia, ale nebola spracovaná. Vnútri tam máme bunku, teraz to je to zlé, že to nemôžem ukázať. Nefunguje. Pozrite si, tá bunka, jedna bunka je taký šhranatý útvar. Áno? Vo vnútri je modré, to je cytoplazma, to je prostredie, v ktorom je tá bunka, teda sa nachádzajú všetky ostatné organely. Vpravo dole je gulatá, ohraničená gulatým tvarom, to je jadro. Ale nás teraz nezaujíma táto šťasť, nás zaujíma tam hore tá žlto-oranžová elipsa a vo vnútri sú
ešte by som prosila kliknúť raz, áno. To je tam glukorafanín. Vo vnútri tie útvary, to je glukorafanín. A myrozináza, to sú tie podkovité fialové útvary, ktoré sú ponorené v tej modrej ploche. To je ten enzym. Čiže glukorafanín a myrozináza sú od seba oddelené a nepôsobia. Ale ako náhle sa poškodí na druhej strane, máme znázornenú poškodenú brokolicu, to znamená, keď vy sekáte, pripravujete jedlo, alebo keď sa oberá tá brokolica, tak čo sa stane? Jadro ostáva neporušené, ale tá vakúla žlto-oranžová sa otvorí, popraská a všetok obsah sa dostane do toho modrého priestoru, do tej cytoplazmy. A tam sa stretne s tými fialovými podkovami, s tou myrozinázou. A myrozináza a glukorafanín vyprodukujú sulforafán. No a teraz bolo, že na čo teda potrebuje. No a zistilo sa, že keď na brokolicu sadne nejaký škodca, alebo keď nejaký parazit, alebo nejaký vírus napadne, tak brokolica vyrobí ten sulforafán a likviduje tých škodcov. Hej? No a nemusí sa prostrek robiť, áno, tým chcem povedať. Dúfam, že to nerobia už ani teraz, teda, čo nám dovážajú brokolicu. No a čiže vlastne my vieme tým pádom aj odpovedať, že ako je to možné, že ten sulforafán nielen má protirakovinové účinky, ale má aj iné účinky. A poďme teraz sa pozrieť, čo všetko vie. Tak sulforafán podporuje imunitu. A rakovinové bunky vlastne vznikajú a rakovina vzniká v tele tých ľudí, ktorí majú zníženú imunitu, nemajú dobrú imunitu. Že to je prvoradé, aby som mala dobrú imunitu. A sulforafán vplýva na našu imunitu tým, že podporuje tvorbu makrofágov. Makrofágy sú jeden typ imunitných buniek. A čo tie makrofágy robia? Keď napríklad užívate antibiotika a antibiotika zabijú tie makrofágy, hej, to není môj telefon, ale zvoní rovnako. No. Není to môj telefon. Prepáčte, lebo nejak zvuk nie. No, keď zabijú, antibiotika zabijú baktérie, rozmýšľali ste nad tým, čo sa s tými baktériami urobí? Ako sa ich telo zbaví? Áno? Nevidím reakciu. No, takže sú tie makrofágy a oni sú ako takí zametači, pohltia tie baktérie a rozložia ich vo vnútri a spapajú, a likvidujú. No a to vidíte tam hore, jak modrá bunka je ten makrofág a má také výbežky, také pseudopódia. A tými takto chmatne a vtiahne do seba, áno, pohltí a tam ich zlikviduje. Tak toto robia napríklad. Ďalej podporuje, a to sa zistilo, Helicobacter pylori. Helicobacter pylori možno poznáte, možno niektorí mali ste aj problémy. A predstavte si, že sulforafán nielenže zlikviduje Helicobaktera, ale ho aj rezistentného na antibiotika, lebo vás liečia antibiotikami. Hej. A dokonca ešte aj uprace za sebou, čo urobil zle ten Helicobacter, zahojí sliznicu žalúdka. A tým nás chráni pred rakovinou. No, nedovolí, aby
tie rakovinotvorné bunky vznikali. No, potom sa zistila, teraz by som prosila klikať, hej, tam máte helikobaktera, to je zelené, na stycici, pásový opar. To nebolo známe v literatúre. To mi volali mnohí, ktorými som radila kvôli užívaniu sulforafanu, že ako im za 4 dní vyliečil pásový opar, ktorý je nesmierne bolestivý. A samozrejme, že to ústnym podaním sa šírilo medzi ľuďmi a tak sa dostalo, že mnohí Slováci takto sa vyliečili. No a potom kiahne COVID-19. V období covidu, tak bolo aj toto, vedela som o tom, hej, pretože niektoré typy vírusov likvidoval a teraz už sa vie aj akým mechanizmom ten sulforafan likviduje COVID-19. No a NK bunky, to sú zase bunky, ktoré bojujú proti rakovine. A všimnite si, dole máte znázornené takú ružovú guličku a rakovinová bunka je tá oranžová. A tá NK bunka nasadne na tú rakovinovú bunku, zapadne, predstavte si, ako kľúča zámka, áno? Tak sa prichytí a zlikviduje. Volá sa, to NK znamená po anglicky prírodný zabijak, natural killer cells, prírodné zabíjacké bunky. Takže toto všetko ten sulforafan vie urobiť, respektíve stimuluje a tým pádom takýmto spôsobom bojuje proti rakovine alebo iným patogénom. No a teraz je otázka, že je to na prevenciu vynikajúca látka, ďalšie klikanie a zistíme, že čo všetko robí. Tak chráni oxidačný stres a zápal, to som hovorila hneď na začiatku, to vieme, aké je dôležité, ale vytvára všeobecný ochranný štít proti rakovine, chráni pred žiarením, dáva sa do krémov a UV žiarenie, teda keď sa s tým nakrete, tak UV žiarenie teda odstraňuje, nemusíme tie 50-ky krémy používať. No, podporuje regeneráciu, omladzuje a podporuje imunitu. No a veľký pokrok, ako je to možné, že takýto široký hocičo vie liečiť. Hej? No a lebo vlastne on zápal likviduje a zlikviduje oxidačný stres. A to sú tie dva kľúčové gény, ktoré nám nefungujú, alebo fungujú už, nie sú v činnosti dostatočne. A oni tieto gény zapínajú 200 génov, ktoré nás chránia, podporujú nám zdravie a 500 génov, ktoré nám škodia, keď sú v činnosti. Vypnú. Si predstavte, máte osvetlenie v Trenčíne a všimnite si, že keď sa tie uličné lampy rozsvietia postupne, oni nie okamžite naraz, ale postupne sa rozsvietia. Kedysi ja som ešte zažila v Bratislave, keď plynové lampy boli a chodil jeden ujo na bicykli a každú lampu zapálil plyn a potom ráno zase zhasol. Samozrejme Bratislava vtedy nebola až taká veľká, ako je teraz, no ale v každom prípade to bolo veľmi náročné. A teraz prídete, máte centrálu, tlačí sa gombík nejaký centrálny a ten dá pokyn na jednotlivé ulice a postupne sa rozsvieti celé mesto. A to sa stane vlastne aj v našom tele, že sa zapne v činnosti ale 200 génov, čiže hlavnú páku, a tie potom posúvajú ďalej tú činnosť a tým pádom vlastne vypínajú 500 génov, ktoré nám spôsobujú ochorenie. No a tým, že ten NRF2 gén, ako som už spomínala, sa nachádza v každej bunke nášho tela, čiže v každom orgáne,
Čiže on vlastne môže liečiť každý orgán, nejakým spôsobom môže ho liečiť. Ďalší obrázok si prosím. No a najviac ho je v mozgu a postupne potom, ako vidíte, to poradie, pečen, srdce, plúca a tak ďalej, proste pomáha. Ďalší obrázok. No a poďme teraz na tú detoxikáciu a na to, aké sú charakteristické znaky starnutia. To nikoho nás neminie a začína to už v 20-ke. Do 20-ky nie, ale od 20-ky postupne začínajú tieto prejavy. No a to je tzv. Svalová atrofia. Teraz by som prosila jedno za druhým klikať. Genomická nestabilita, to znamená, že máme tu DNA a tá je nestabilná, čiže vymýšľa si chybné produkty, ich produkuje, potom porucha mikrobioty čreva, autofagia je ohrozená, a autofagii hneď budem hovoriť, lebo je to v súvislosti s hľadovaním. Potom skracujú sa nám telomery, tam máte na boku obrázok, kde máte normálnu bunku, ktorá má normálne tie chromozómy, to sú také motýlkovité tvary, mašlička. A predstavte si, že dievčatá by sa im ale aj chlapci, lebo si preto aj chlapci vrkoče robia, tak aby sa nerozplietli, tak im tam dávajú buď nejakú mašličku, alebo nejakú gumičku, no proste alebo muzlík, aby sa ten vrkoč nerozplietol. Tak na to my máme, aby sa nám molekula DNA nerozplietla, máme takú čiapočku a tomu sa hovorí teloméra. A každá bunka normálna v našom tele 50 krát sa môže deliť. Po 50 krát vždy sa trošku tá teloméra skracuje. A keď sa stratí sa úplne, tak sa rozpletie tá molekula DNA a už je nefunkčná a bunka hynie, nefunguje. Nie je schopná sa ďalej deliť. Toto neplatí pre rakovinové bunky, lebo tie sú abnormálne a tie sa delia do nekonečna. Ďalší obrázok. No, kmeňové bunky, o kmeňových bunkách určite ste už veľa počuli, tak kmeňové bunky už sa v staršom veku netvoria. Potom nastávajú rôzne zmeny, že určité gény abnormálne sa fungujú. Potom máme tzv. Senescentné, starnúce bunky. To sa týka nás všetkých. Imunita sa oslabuje a mitochondrie, tie elektrárne sa oslabujú, stávajú sa nefunkčné a viete veľmi dobre, že ani mobil nefunguje, keď ho nedobijeme, alebo teda tu by sme nemohli premietať, keby sme nemali elektriku. No a to je vlastne, to je naša elektráreň. No a teraz, čo pomôže? Tak toto jedine skracovanie telomér nevie zabrániť tomu sulforafanu. Túto schopnosť nemá, ale máme karnozín. A ostatné všetko, a teraz môžete šklikať jeden za druhým, všetko, ako vidíte, všetkému pomáha, zabraňuje teda sulforafan. Dokonca aj svalovej atrofii. Mám hlásenia ľudí, ktorí sa krásne zahojili a regenerovalo svalstvo, poškodené. No, takže prevaha je teda v schopnosti sulforafanu, ale tá kombinácia karnozín a sulforafan, tým pokryjete v podstate všetky problémy. Nemusíte 10 všelijakých tabletiek užívať. Pokryjete všetko. Poďme ďalej. No a teraz poďme sa pozrieť na tie senescentné bunky. Hovoríme im zombie bunky. Tie majú poškodenú DNA. A prosím, klikať a to celý ten text tam, čo bude. Okolo 60-ky sa začnú tieto poškodené bunky, začnú sa hromadiť v jednotlivých orgánoch
a telo sa oslabuje imunita, ovplyvňuje sa to, ťažšie sa odoláva stresu alebo chorobe, ako je rakovina, cukrovka, proste všetky tieto osteoporóza, ale ani vyskytuje sa demencia, Alzheimerová choroba a zostáva to učenie, už sa ťažšie učíme, hoci sa treba stále ten mozog zapínať a stále ho treba otravovať. No a čo teda sa teraz tie zombie bunky urobia? Oni produkujú senescentnú látku. Predstavte si, my sme tu dostali čerešne a keby v tých čerešne v miske a teraz tam jedna čerešňa bola hnilá a neodstránila by sa, tak čo by sa stalo s tými ostatnými? Postupne všetky by sa spokazili, hej? Čiže šíri sa to poškodenie a toto robia tie senescentné, tie starnúce bunky, že vlastne oni tým, že poškodzujú celé ostatné bunky susediace, tak vlastne navodzujú rôzne ochorenia. A je nesmierne dôležité, aby sa podporovali, hľadali sa také prostriedky, ktoré by zabránili tomu, aby tieto senescentné bunky poškodzovali. A myslelo sa, že oni zahynú, ale oni ostanú v tom tele a robia šarapatu. Hej? Tak hľadali sa príčiny, zistilo sa, že mitochondrie už v týchto bunkách nefungujú a teda tým pádom vlastne energie je málo a je dôležitá aktivácia autofágie a tá autofágia, to je, predstavte si, tak ako je recyklácia, dávame plasty, zbierame, kedysi sme to všelikde hádzali, áno, aj dodnes sa ešte boria, sú plné a sú z toho strašné následky a tie ďalšie generácie ešte budú mať len veľké, ale že autofágiou, keď to dáme, spálime alebo proste recyklujeme určitým spôsobom, tak likvidujeme. Nedovolíme, aby sa to nahromadilo. A my toto môžeme tou autofágiou likvidovať tie poškodené bunky. No a tým, že oni sa vlastne požierajú, a čím to môžeme? Hľadovanie. Hľadovanie je úžasné. A zvyšuje sa tým aj aktivita tých NK buniek, už viete, čo robia, hej? Že vlastne infikované bunky alebo rakovinové bunky likvidujú a tým vlastne posilňuje sa imunita, nedovolí sa, aby sa šírila tá nákaza v tom tele. Ďalší záber. No, čiže toto je jedna možnosť a vlastne sa takto zistilo, že sulforafán je anti-aging látka. Objavilo sa, že má úžasne veľa výskumu sa robí na omladzovanie, nielen na regeneráciu, ale aj na omladzovanie organizmu. A je to veľmi dôležité, aby sme tú autofágiu hľadovaním likvidovali a na to je veľmi dobré, čo môžete sami robiť, a to je tzv. Striedavé alebo prerušované hľadovanie, ktoré je 16 a 8 hodinové, 16 hodín nejeme a 8 hodín môžeme jesť. A to tiež, ale nie, že hocičo, áno, ale zdravé na základe toho, čo som hovorila. A 16 hodín nejeme. Ten prechod na to, aby ste začali to hľadovanie robiť, to nie je zo dňa na deň. Nemusíte sa toho bať. Ja to mám už ako životný štýl. Oddelenú stravu a hľadovanie. Tieto dve veci, tú oddelenú stravu nevždy na 100% dodržím, ale hľadovanie sa snažím veľmi a už
je to úplne samozrejme. A dokonca to telo je tak potom nacvičené, že už ozaj v tých určitých hodinách človek pociťuje hlad a ináč nie. A podrobne o tom, ako to robiť, lebo mnohí robia chyby. Popisujem práve v tom detoxikácii organizmu a že koľko môžeme, lebo pritom aj chudnete, ale nie, že 100 kg hneď shodíte, áno, ale postupne. A práve to sa zdôrazňuje, že nie naraz, ale postupne, 10 deka, 15 deka a začnete sa fantasticky cítiť. Ale musíte vydržať a musíte chcieť, hej? To proste ináč to nejde. No, takže a teraz to chcem ukázať už na záver, pred záverom, že aký je rozdiel medzi liekom a sulforafán, čo robí, keď ako má pozitívne účinky na srdcovo-cievne ochorenia. Tak viete, že všelijaký celý typ liekov musíte užívať, niektoré nezaberajú, experimentuje sa, niekomu pomôže, niekomu nepomôže, lebo majú plno vedľajších účinkov. To je teda pole neorané poriadne a poznám veľa ľudí, ktorí majú s tým problémy. No a sulforafán, ten čo robí? Produkuje jeden enzym z tých 200, čo sme hovorili, že tých dobrých enzymov produkuje, teda bielkovín, a to je tyroredoxín. A to je vlastne enzym, ktorý ochraňuje srdce. Áno, zohráva významnú úlohu pred kyslíkovými radikálmi. A tým pádom, no, potom tie enzymy fázy 2, tie, ktoré som spomínala, tie zase ten oxidačný stres ako zabraňujú tomu a cievy sú lemované jednou vrstvou epitelových buniek a tie sú vystavené zápalu. A tam, keď sa odohráva zápal, tam začína ochorenie ciev a následky rôzne s cievami. No a toto oni chránia. A tam, predstavte si, tam hore máte obrázok, ktorý ukazuje, ako sa cieva rozvetvuje. A tam, kde sa rozvetvuje, tak tam obyčajne najviac sa ukladá ten cholesterol, potom zvápenatie a proste zúži sa cieva a tým pádom ten krvný obeh sa spomalí, výživa, povedzme, do mozgu je upchatá tá cieva a končí smrťou, alebo minimálne mozgovou porážkou, keď sa upchá úplne. No a predstavte si, že aj tam je NRF2 gén, čiže nie len teda vo všetkých bunkách, ale aj tam je akú dôležitú úlohu, lebo keď je neaktívny, tak je takýto obraz, ale keď je aktívny, tak nemôže sa upchať cieva. No a ešte navyše určite poznáte LDL cholesterol, HDL, dobrý a zlý cholesterol, každý. No a nie je ten cholesterol, nie sú ani zlí, ani dobrí, to sú obidva sú potrebné, ale oxidovaný je veľmi nebezpečný. Oxidáciou, áno, tým radikálmi sa zoxiduje a ten je nebezpečný, životný nebezpečný a toto vlastne zabraňuje sulforafán. Ďalší obrázok. Ešte ukážeme, že vlastne zabraňuje aj zhlukovaniu tých krvných doštičiek a tým tie cievy sa neupchajú a nevytvorí sa trombus, ktorý potom zabráni prietoku krvi a výžive určitých orgánov, ktoré sú za to zodpovedné. No a rakovinu tiež má mnohostranné účinky, to ste už videli na tej schéme, čo všetko robí. V podstate všetky cesty, ktoré vedú k vzniku rakoviny, zabraňuje, áno, takže to už nemusíme hovoriť, ale proste aktivuje tých 500 génov, ktoré majú zdraviu prospešné účinky, a vypína tie, ktoré sú škodlivé, to sme už hovorili, a
aktivuje NK bunky, tam máte hore, áno, rakovinová bunka, vidíte, tá červená je napadnutá aj 3-4 NK bunky a zlikvidujú. No a nevytvára teda, to je, čo je dôležité, treba povedať, že cytostatika, každé má nejaké vedľajšie účinky škodlivé a tento sulforafan nemá žiadne vedľajšie účinky a ešte to je výhoda, čo cytostatika sa do mozgu nedostanú, čiže rakovinu mozgu nie sú schopné liečiť cytostatikami. Ale sulforafan ten prejde aj cez tú krvnú mozgovú membránu a dostane sa aj do mozgu a tam potom je schopný likvidovať aj takýto nádor, neoperovateľný a ešte pomáha vlastne tým pacientom, to sa pozorovalo, pomáha tie antidepresívne účinky má. A teraz veľká štúdia prebieha, ktorá sleduje tie všetky nervové následky, poškodenia nervov a tak, čo všetko ten sulforafan vie dokázať. Takže prosím si na záver, chcela by som povedať, že máme vlastne 4 piliere zdravia. Hej. Všetky sú veľmi dôležité a teraz prosím klikať. Prvé je stravovacie zvyklosti. Ako ste videli, ukazovala som vám, že tie stravovacie výsledky sú veľmi dôležité a odporúčam skutočne 4-5 krát denne konzumovať ovocie, zeleninu. Veľmi jednoduché. Ráno do obeda konzumujem ovocie, na obed ku každému jedlu kopu šalátu, miešaného, vynikajúca aj kvasená kapusta, pretože tá dodáva ešte aj mikroorganizmy, alebo kefír je vynikajúci, ktorý obohacuje teda tú mikrobiotu čreva a vieme, že črevo zase signalizuje a ovplyvňuje mozgovú činnosť a dnes už aj vieme, že vlastne kadiaľ ide ten signál z čreva do mozgu, je to tzv. Blúdivý nerv, lebo ten je spojený s tým mozgom a jeden príklad len poviem, prednášam aj na univerzite 3. veku už 20 rokov a tam mám rôznych teda poslucháčov a jeden mi raz volal domov, že dostal antidepresíva, že mu nepomáhajú. No a ja som sa ho pýtala, akú máte stolicu? No skoro odpadol, to som cítila za tým telefónom. No tak som mu vysvetlila, že aký to má vplyv. A všimnite si, ľudia, ktorí nemajú pravidelnú stolicu, hovorí sa, že stačí 3-krát do týždňa, áno, tak to absolútne s tým nemôžem súhlasiť, lebo každý deň jete, každý deň do seba pcháte všeličo. A to je zase ďalšia téma, že koľko kilo, to môžete prepočítať, že koľko kilo prejde cez tráviaci trakt, keď 3/4 kila denne, povedzme, zjeme len. Hej. No a že to treba pravidelne aj vyprázdniť, pretože vznikajú toxické látky a tie ovplyvňujú aj mentálnu funkciu. No a on potom aj oznámil mi, že áno, že zistil, že mu to pomohlo. Takže skutočne to je veľmi dôležité. No, čiže stravovanie je dôležité, ale detoxikácia je rovnako dôležitá. Nemôžete robiť detoxikáciu sami, 3-dňová už je náročná, že pijete len vodu. Tam máte tu blízko Valuchovcov, takže kto sa odhodlá ísť na takéto liečebné hľadovanie, tak vrele odporúčam, lebo úplne nový človek z vás bude. Hej? No ale doma môžete. A v knihe mám uvedené rôzne typy detoxikačných kúr, ktoré môžete doma robiť. A ideálne je fakt, ja uprednostňujem to pravidelné, to striedavé hľadovanie. No a
to ďalšie je výživové doplnky. Keď som mladý, keď som zdravý, keď som proste plný energie, tak nepotrebujem výživové doplnky, ale odporúčam vám chodiť na lekárske prehliadky, kontroly a tam dať si zistiť, aké minerály mám, aké vitamíny mám, a doplatiť sa aj, neviem prečo sa niektoré nerobia, hoci vie sa napríklad, že veľa Slovákov je poddimenzovaných D vitamínom, tak to je samotná debata s politikou, teda filozofiou zdravotníctva, ale stojí vám to za to, proste si niektoré veci dať doplatiť. A na základe toho, buď som šťastný, áno, mám všetko v poriadku, nemusím nič užívať, ale určite by som ten sulforafan a karnozín do toho, ako ste vypočuli teraz moje rozprávanie, asi by som zaradila, ale niekedy treba skutočne ešte aj navyše, niekomu chýba železo. Áno, je unavený, jarná únava, neviete prečo. Hej. No, takže jednak jesť, povedzme, také potraviny, ktoré hodne obsahujú určité minerály, ale niekedy to nestačí. A najmä tým, ako starneme, tak tá vstrebateľnosť, na to treba tiež si uvedomiť, že z toho potraviny nevstrebem všetko, nezužitkujem všetko. A preto, čím je človek starší, tak aspoň kúry si urobiť také 3-4-mesačné, urobiť potom pauzu, ale nikdy nie, aby sa človek predávkoval. Hej? No a životný štýl. Tak ten životný štýl už sme hovorili na začiatku a ten pohyb, tie kilometre určité prejsť a pravidelne ráno cvičiť, tak pracovať so sebou, aby ste to pociťovali, že sa vám to chýba vám to, keď to neurobíte. No a ja vám želám veľa zdravia a hlavne odhodlania. Tým, že ste došli, tak už ste urobili prvý krok a mňa tu vydržali vypočuť. Hej. A želám vám veľa zdravia a hlavne naštartovanie zdravého životného štýlu. Hej. Ja ďakujem vám za pozornosť. Vedomý prístup k zdraviu, áno, má len ten, ktorý teda zásadné rozhodnutia nerobí v čase, keď je chorý, ale vtedy, keď je ešte vitálny, zdravý, áno, a snaží sa pokračovať. A ešte posledné, a tam máte linky na určité informácie, takže ešte posledné tipknutie, ešte. No a teraz tuto máte informácie, ktoré môžete získať a odporúčam vám to teda uplatniť. Máte možnosť, keď zadáte na ten horaxlongevity.com, zadáte heslo Horakova 10, tak máte s 10% zľavou jednak tie výživové doplnky zo zdravého sveta, a jednak máte s 10% zľavou aj knihy, ktoré vydáva zase Zelený Ježko. No a tu sú teraz literatúra, to, čo som hovorila, nájdete v týchto dvoch knihách, Ako mať zdravé srdce a detoxikácia organizmu. A ide o zlatú knižnicu, ktorá bude ešte ďalšie knihy, ktoré budú v tejto sérii vydané. No a sú tam ozaj veľmi dôležité informácie a recepty na rôzne prípravy, aj doma, čo si môžete pripraviť a tipy pre zdravie a tak ďalej. Takže literatúry je tiež prístupnej. Ďakujem za pozornosť ešte raz. Ešte nekončíme, ja si myslím, že určite v každom z vás vznikla nejaká otázka, možno pochybnosť, argument, možno niečo, čo tu neostalo.
dozvedieť, takže je teraz na to chvíľočku čas v tomto nádhernom prostredí. Nech sa páči, už je síce, predpokladám, že dosť vyčerpaná pani profesorka, ale zasa to odhodlanie pevne je, verím tomu, že rada doplní, takže nech sa páči nejaká otázka. Ak dovolíte, že by som mal prvú otázku, ak môžem začať, a potom dáme priestor ostatným. A čo medicínske hľadovanie? Pretože ten NRF2 transkriptor, v podstate, ak som to dobre ja pochopil, tak práve medicínske hľadovanie ho zapína však. No, pri hľadovaní tam nastáva autofágia. A tá je dôležitá, lebo to je vlastne recyklácia, oprava toho tkaniva. Zmení sa aj pri prísnom hľadovaní, to sa neodohráva v tom prerušovanom pôste, sa tvoria ketolátky. A miesto glukózy ketolátky sú ohromným zdrojom energie aj pre mozog. Zmení sa metabolizmus, preklepne sa na úplne iný mechanizmus a vznikajú určité látky, ktoré nás liečia pri tom. A je to preto pod dozorom, pretože môže klesnúť tlak, lebo sú tam ťažké ochorenia, robia sa odbery, sleduje sa moč, pH sa mení organizmu a hlavne teda necháva sa, aby tam tá autofagia svoje zarobila. No a nemôžete, skutočne je veľmi náročné, to je veľmi náročné trojdňové hľadovanie robiť doma. Treba to mať pod dozorom. Jeden deň áno, môžete si zaradiť, že každý týždeň, sobotu pijem lemon. To není problém. A to už veľmi veľa urobíte. Alebo rozhodnete sa a vyskúšate si to striedové teda hľadovanie. Ale ten prerušovaný pôst. A dokonca sa odporúča, že nad 60 by každý mal ten prerušovaný pôst robiť, nehovoriac o mladších, ale nie mladé deti. Deti nie, do 20 rokov, pretože rastú, vtedy nemajú čo hľadovať, práve naopak. Potom maminky, ktoré chcú mať bábo, čiže pred odtehotnením by nemali, ale čo by bolo vynikajúce, a to veľa odporúčam, lebo je strašne veľa detí s určitými poruchami. A to je následok toho, že tá matka alebo ten otec má zanesené telo. Detoxikovať sa predtým, než sa rozhodnem, teraz je to plánované rodičovstvo, takže predtým, než sa rozhodnem mať potomka a chcem ho mať zdravého, tak si urobím sám so sebou poriadok, vyčistím svoje telo a takisto u matky a potom môžem otehotnieť. Ukázalo sa, že strašne veľa tých toxických látok sa nachádza už v narodenom dieťati. A teraz sa robili analýzy prvej stolice narodeného bábätka a našli sa tam plasty, čiže oni už sa tým narodia. To už ide cez materinské, teda pred výživu matky a potom aj pri kojení. A nehovoriac o toxických látkach, o mutagénoch, karcinogénoch. Takže veľmi veľa detí je žiaľ s poruchami, takže takto to možno tomu zabrániť. Ďakujeme. Videl som tu otázočku, ruka bola, nech sa páči. Moja otázka smeruje práve k prerušenému hľadovaniu. Aký je váš názor na to, ak by som si ten pomer upravila? Ja to tak už viac ako rok sa snažím robiť, ale tých 16 a 8 je veľa na mňa, 15 a 9, eventuálne 10 a 14. Aspoň aký taký efekt má aj tento mierny posun? No áno,
skúmaj sa, že koľko hodín nesmiete jesť, aby to malo efekt. Hej. Tak nemusí to byť 16 hodín, tých 15, 14, ale pod 14. Áno, ale môžeme z vlastnej skúsenosti povedať, že ten pomer 15 alebo 14 je už zvládnutelný k tomu zvyšku. Ale viete, ono keď postupne na to zvyknete, není problém. Ďakujem pekne. Nemusíte to húrať systémom robiť, áno? Ďakujem. Už to je výborné. Ďalšia otázočka. Áno, nech sa páči, tam vzadu. Otázku na užívanie sulforafanu. Či sa má užívať ráno, večer, pred jednom po jedle, alebo na lačný žalúdok, že kedy má ten najlepší účinok? No, keď užívate jednu preventívne, tak to je jedno, či ráno, či večer, ale spolu s jedlom. To znamená v priebehu raňajok alebo v priebehu večere. Ale keď užívate už dve, tak tam nemusí to byť ako pri antibiotikách, že presne musíte určitý čas, ale aspoň tých 12 hodín, 10 hodín by malo byť rozdiel, aby ste celý deň aj v noci mali pokryté ten sulforafan. A on je 20 hodín je hladina v krvi, čiže takto to môžete ako robiť. No a sú mnohí, ktorí si svojvoľne zvýšili na 3-krát. 3-krát po hodine môžu tí, ktorí majú ozaj nad tých 80. No? Ale sú aj takí, ktorí nemajú tých 80 a napriek tomu, ale nič sa im nestalo. No? Ale ja to neodporím. Teda odo mňa nemáte súhlas, lebo neviem. Neviem 100%, ale sú také skúsenosti. Ďakujem pekne. Ďalšia otázočka, Ameriko. Chcel si nejakú otázku? Ďalšia? Tu poprosím, hneď. Chcem sa spýtať, že varením brokolice, ten sulforafan, či sa nezničí, keď je brokolicový krém, každá podobne? No, tam je potrebné to, že aby ste teda tú myrozinázu dodali. Hej. Takže neviem, či som dobre počula otázku. Že ten brokolicový krém, varením brokolice, napríklad krém brokolicový, kašľa a tak ďalej, či sa ten sulforafan nezničí? No áno, zničí sa. Čiže ten brokolicový krém je akože... Ale nie, to není... Dáte len tam zomretú horčičné semiečka. Pridáte myrozinázu. Nezničí sa. Nie. Len samozrejme tým teplom sulforafan sa nezničí, ale zničí sa myrozináza. A tým pádom, keď ju dodáte, tak videli ste, ako sa uvoľňuje, tam musí sa zmiešať. Ten glukorafanin sa musí dostať do styku s myrozinázou. Takže áno. Takže vylepšiť krém brokolicový horčičným semiačkom. A ja som aj vystupovala v televízii a odporúčala dokonca vtedy, keď som hovorila o sulforafane, tak práve tam aj kuchár chystal brokolicu, aj som ho oslovila, aj som ho, teda tu som sedela, on tam varil, však poznáte to dámsky klub, hej. No a tak som ho oslovila, že aby dal tam teda používal tam ten horčičné semiačka. No a dívam sa na tie recepty, sledujem, lebo je to celkom zaujímavé, akurát jem vtedy, obedujem, tak väčšinou sa dívam, ale kuchári užívajú strašne málo korenín. A koreniny sú vynikajúce, majú liečebné účinky. Takže, no a samozrejme tam o horčičných semiečkách v súvislosti s brokolicou nie je reč. Tak to je škoda, áno. Edukácia chýba. Chýba, áno. Našou spoločnou úlohou bude edukovať. Ďakujem pekne za túto otázku. Ďalšia otázka, pravda, sa páči. Prosím vás, vedeli by ste mi niečo povedať o tom oleji, kryl olej. Kryl olej. To majú najstarší ľudia užívať?
Ja, tak to je vynikajúca vec, lebo ako som ukázala, že to je vlastne, on sa zabuduje do tej bunkovej steny. Teda to není stena, bunková stena má rastlina, ale to je membrána bunková, hej? Tá typická dvojvrstva. A napríklad, keď jete olivový olej, tak vtedy, čo vlastne to robí? Tie chvostíky, čo tam ste videli, tak oni sú také, lahodne sa hýbu. A tým pádom, keď prechádza potrava nejaká cez tú membránu, tak ľahko prejde. Ale keď je stúhnutá, tvrdá, tak ten prechod cez tú membránu nie je. A medzi inými je veľmi dôležité, aby kvalitná bola tá membrána. Pretože keď nie je kvalitná, darmo to, čo som všetko hovorila, tak sa do tej bunky nedostane. Hej? Čiže toto je tiež veľmi dôležité. Ďakujem za otázku. No a tým, že to dodáte, tak vylepšíte tú membránu. No a tí, ktorí jedia ryby, ale 2-3 krát do týždňa, tak tí nemusia. Nevýhoda tých rýb je zase, že keď vy príjmete rybací tuk, tak ten sa najprv musí v pečení rozložiť, pretože rybací tuk je triglycerid, to sú 3 molekuly, a toto sú 2. Tam sa musí rozložiť a nasyntetizovať fosfolipid. A pritom sa 50% stráca. Zatiaľ, čo tieto krill olej, ten má hotový, tie zložky a tie idú rovno do tej membrány. Takže a napríklad existuje test na to, poisťovňa toto nesleduje, ale existujú testy a v červených krvinkách sa zisťuje, že koľko máte to v tej knihe, čo je, čo nie je, tam podrobne o tomto píšem a tam aj, že prečo je to také dôležité. No a má to vedľajšie účinky. Jedno je napríklad, vypadávajú vlasy. Koľký majú problémy s vypadávaním vlasov a čo by nečakal, že toto je napríklad jedna z príčin. Vypichnuté. Ale dôležité je, aby tá bunka vedela vstrebať všetky živiny. Darmo vy budete jesť vynikajúce potraviny, keď máte zlú membránu. Ďakujem pekne. Ďalšia otázočka? Ešte, nech sa páči. Tie sulforánové kapsulky, to je nejaká naturálna produkcia, alebo to je chemicky syntetizované, alebo boli také nejaké inak kreslové? Sulforafan? No. Áno, to je prírodná látka. Kapsulky, to je prírodná. Áno, to je prírodná látka a je to izotiokianát. Je to sírna látka, tých sírnych látok je málo, čiže ona je zdrojom aj síry. A má teda tieto vynikajúce výsledky a teraz ja som teda robila s mnohými izotiokianátmi, asi 200 som testovala, z toho boli prírodné a potom organici syntetizovali, napodobňovali, tie prírodné vylepšovali a niektoré sa aj vylepšili účinkom a teraz sa veľmi veľa ešte do praxi ďalšie a ďalšie tieto izotiokianáty dostávajú a sledujú sa. A napríklad, keď jete kalerát a trošku tak má takú pikantnú chuť, alebo reďkovka má pikantnú, to je ten sulforafan, to je ten izotiokianát. Ďakujem pekne. Ďalšie otázočky, prosím. Ešte niekto? A dáme ho, nech sa páči. Môže sa kapsula, Tu, pani, tu je opäť. že či sa môže kapsulka sulforafanu otvárať? Nie, tá sa nemôže. Karnozinová tá sa môže, ale kapsula sulforafanu nie, pretože
tá myrozináza a teda ten enzym je vlastne, keď prejde cez žalúdok, tak tam je kyslé prostredie a rozloží sa. Ona sa musí dostať až do tenkého čreva, tá kapsula, to sú enterosolventné, teda nerozložia sa v žalúdku, musí sa dostať do tenkého čreva a až tam sa uvoľní a dostane sa priamo do tenkého čreva a vstrebáva sa. Takže to je patent, viete, to nebolo a je to, a v podstate ten patent vznikol vďaka viac menej mne, tým, že som tým Američanom ponúkla, radila a vnúk mi teraz hovorí, že už nesmieš nič radiť. Keby som chcela rozdeliť to, ja tam zvieratá hore, ja na tomu premačičku, biologickú, že keby som to chcela nejakým spôsobom. Viete čo? Tak viem o tom, že dokonca mi jedna pani poslala nafilmovaného psa, že jej vypadol sulforafan, lebo ona užívala sulforafan, jej vypadol, ten pes potom chmatol, zhltol a on mal problémy chodiť po schodoch a bežkať, už bol starší a poslala mi video, ako krásne beha. A práve preto bude potrebný ten lipozomálny, viete, lebo to potom môžete naliať, to je v tekutine, to nalejete a to potom bude v poriadku. No a ja som nespomínala, napríklad pre autistické deti je v podstate firma Carnomed začali sulforafan vyrábať kvôli tomu, že ten majiteľ má syna autistu. A tomu ohromne karnozín pomohol a potom to sa všetko teda dočítate v tých mojich publikáciách na internete tiež, že jedna priateľka jeho z detstva, profesorka teraz v Sydney na univerzite, a tá mu poslala, že je niečo známe o tom, že sulforafan odporúča sa, že sa zistilo, že aj pre autistov je výborný. No a tak mňa vlastne oslovili, že či poznám sulforafan. No a ja keď som počula, že sa ma pýtajú, a ja už 50 rokov ho poznám, no a tak vznikla tá spolupráca a tak vznikla vlastne sulforafan. Prvýkrát tu na Slovensku. No a ozaj pomohol teda. A už mnohým deťom, a to je väčšinou vždy jedna otázka aj na tom liečebnom hľadovaní, tí, čo sú tam, že majú proste nejaké skúsenosti s tými autistickými deťmi, tak sme mi to začali odporúčať, no a ohromné reakcie. Nehovorím, že všetkým to pomáha, hej. Závisí to od typu, lebo to sú rôzne typy, ale vynikajúce. Takže nemožno otvor. Počkajte na lipozomálny. A budem im tlmočiť, že majú zdvihnúť člnky. Tak. Ďakujeme veľmi pekne za tieto otázky. Ďakujeme za to, že ste prišli, ale v prvom rade ďakujem pani profesorke Horákovej, že si našla ten čas a prišla medzi nás, pretože vždy o zdravie sa treba starať a každý to nechávame tak nejako, však potom nejako to príde a skutočne môžem povedať aj z vlastnej skúsenosti, už mám nejaké tie ročky za sebou, že človek to tak odkladá, že keď už prihára, tak potom hasí, ale prevencia všetko preto treba urobiť, aby človek teda nemusel hasiť, ale aby zdravo žil a užíval si to, čo nám bolo dané. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme, budeme sa tešiť, no a s vami zasa niekedy dovidenia. Takže ďakujeme.